Keď sa čln pomaly vzdialuje od pobrežia Punta a more sa upokojí do hladkej zrkadlovej plochy, pred návštevníkom sa objaví ostrov Košľun. Ostrov bol obývaný už v ranom stredoveku. V 11. storočí tu benediktínsky mnísi založili prvý kláštor, zasvetený svätej Márii. Vybrali si miesto, ktoré ponúkalo dokonalú rovnováhu medzi odlúčením a dostupnosťou. Benediktíni však časom ostrov opustili. Presné dôvody sa stratili v mlách dejín. Niektoré pramene hovoria o úpadku rádu, iné o politických nepokojoch, pirátskych nájazdoch či chorobách. Ostrov na čas stíchol a kláštorné múry začali podliehať zubu času. Práve z tohto obdobia pochádza jedno z prvých tajomstiev Košľunu. Miestne legendy hovoria o podzemných chodbách a kryptách, ktoré nikdy neboli úplne preskúmané. Údajne mali slúžiť ako úkryt v časoch nebezpečenstva, no niektorí tvrdia, že skrývali cenné rukopisy alebo relikvie. Nová kapitola sa začala v polovici 15. storočia. V roku 1447 daroval ostrov Košľun františkánom chorvátsky šľachtic Ivan VII Frankopan, jeden z najmocnejších mužov svojej doby. Okolo tohto darovania sa vytvorilo viacero príbehov. Podľa jednej legendy Frankopan prežil ťažkú chorobu a prisľúbil, že ak sa uzdraví, venuje ostrov Bohu. Podľa inej išlo o pokánie za politické rozhodnutia, ktoré ho ťažili na svedomí. Františkáni ostrov prijali a začali ho postupne pretvárať. Na základoch staršieho kláštora vybudovali nový komplex a kostol zvestovania Panny Márie. Ostrov sa zmenil na duchovné a kultúrne centrum regiónu. Mnísi sa nevenovali len modlitbe. Boli učencami, kronikármi a ochrancami kultúrneho dedičstva. V časoch, keď sa chorvátsky jazyk a hlaholské písmo ocitali pod tlakom, práve na Košľune sa prepisovali knihy, uchovávali rukopisy a vzdelávali nové generácie. Počas stáročí ostrov prežil mnohé skúšky. Benátska nadvláda, osmanské hrozby, morové epidémie aj ničivé zemetrasenia. Hovorí sa, že počas Veľkého moru ostrov slúžil ako útočisko pre chorých, no zároveň aj ako miesto izolácie. Niektoré hroby na okraji ostrova dodnes nemajú mená. To je ďalšie z tichých tajomstiev Košľunu, ktoré pripomína, že pokoj má často aj svoju temnú stránku. V kláštore sa nachádza knižnica s tisíckami zväzkov, z ktorých niektoré sú staré niekoľko storočí. Medzi mníchmi sa traduje príbeh o knihe, ktorá nikdy nebola vystavená verejnosti. Mala obsahovať osobné zápisky jedného z predstavených kláštora, v ktorých opisoval zvláštne svetlá nad ostrovom a nevysvetliteľné zvuky v noci. Zvláštnu atmosféru má aj kláštorná záhrada. Stromy tu rastú v presnom poriadku, no miestni hovoria, že niektoré z nich boli zasadené na miestach, kde kedysi stáli staré hroby. Františkáni verili, že život a smrť patria k sebe a že záhrada má byť miestom zmierenia oboch. A predsa, napriek všetkým tajomstvám a skúškam, Košľun nikdy nestratil svoj pokoj. Františkáni tu žijú nepretržite už viac než 500 rokov. Každý deň sa začína modlitbou a končí tichom, ktoré prerušuje len šum mora a vietor v korunách stromov.